Celý náš príbeh začal na tejto našej slávnej ulici. Najprv boli kolegami, lenže Jaro vždycky pokúkoval po nej. Stále sa mu páčila. Sú na jednej vlne. Spolu tvoria dokonalý pár pre mňa. Vidno, že sa majú veľmi radi. Títo dvaja sa rozhodli kráčať spolu už oveľa skôr. Ty si začal špekulovať, že ako sa z toho gastra dostať. My išli predať tvoje výrobky a kúpili sme si obchod. A všetká ich drina, vytrvalosť a obetavosť už teraz pomaly prinášajú ovocie. Jaroslava a Kristína, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život.